Bam, čo až die, Gogo, vidíte pri Let's Play na hru. We happy few. Ne, nebojte sa, nepatrím k Anonymous. Ani k nezávislému krúžku hercov v Molde nad Bodvavou. Molde nad Bodvavou. Klobučík by sme si mohli nechať, keby pasoval cez sluchatka nejak takto. Na túto hru som sa tešil, odkedy som videl launch trailer na E3 a naozaj mi sadla svojou originálnou grafikou, britským prízvukom, britským prostredím, zaujímavou psychikou charakterov, pretože všetci sú tu prepatí a to, že to je zároveň horor. Myslím si, že toto by mohla byť ideálna hra na sériu pre Gogo Man TV. Vy ste si vyhlasovali na Facebooku ako druhú najlajkovanejšiu a podľa vás, ak rozhodnete, či sa vám to páči alebo nie, budeme z toho robiť sériu. Ja by som bol veľmi rád, mne si to ľúbi. Except joy is plentiful in the village of Hamlin. Have a care not to overdulge. Happy je krajina bez minulosti. Pekná grafika, ľúbia sa mi aj tie rámčiky, ak to vychytali všetko do detailu. Spacebar to continue. No poďme na to. Fresh začiatok hry. To vždy milujem. Áno, dokončíme tú sériu. Musíme ju dokončiť. Dáme si achievement. Uvidíte. Ešte vás prekvapím. Klikety klik klik. Na našom červenom stroji sme schválili nejaký článok práve teraz. Pošli to do tej tuby. Tak z Harryho Pottera si posielali poštu. Či v nejakom inom filme to bolo? Oh, heavens no. No swimming in the river. OK. To znie negatívne tá správa. Dali ju do prdele. Takže súdia z toho, čo robíme, sme nejaký redaktor, ktorý robí cenzuru. Sme v režime Kim Jong-una? Ale to by sme mali taký britský prízvuk. Bratia Hastingsovi vyhrajú cenu v zbieraní šrotu. 4. júna 1947. Wow! Sme vo vlaku alebo mám nejaký stav? Daj si štempel! More, daj si štempel alebo liek si daj. Áno. Tak, daj si drogu, buď dobrý chlapec. Daj si drogu. Ňam, ňam! Ah! Hučí mi v uchu vlak! Daj si tú pilulu! Presne tak, kámo. Mal by si si dať joy. Alebo nemusíš si dať joy. Dobre, rozhodol sa si nedať joy. Aha, okej, okay, rozhodnutie na nás. Takže Restoration Machine sa toto volá. Okej, okay, a víte, redaktor, to sme my. 5. 9. oktobra 1964, takže táto správa je pekne stará. To môže byť z našeho detstva. A rozhodnutie na nás. Zobrať si joy a byť šťastný v režime, alebo si zapamätať tú myšlienku. Ne, je švanda, však je leto, ne? Zober si joy, more. Tá. Right. Ideme na to, awesome. Happiness is a choice. Byť šťastný, jak inak. Ó, oh, a hneď sa všetko sfarbilo späť. Vymazané, dáme to preč. Pošli to. To je koniec hry, alebo sa mi to zdá? Takže asi zlé rozhodnutie, okej. Okay. Tak to je mŕte joke, to sa mi fakt ľúbi. Aha, odznova ideme, dobre. Takže asi si to nevezmeme. Zostaneme trezvi, toto je normálne policajná hra, vás odnaučí brať tabletky. Okej, okay, takže vyberie na nás. Zapamätáme si, Ečko. Kurz, jak to šlalo zo stola. Bitch. Tak tomu sa už režim nepáči, ten si nechce spomínať. Percy. Spomienky na brata. No dobre, takže sa niečo asi stalo našemu bratovi a nás to trápi. A preto si nezobral tabletku, lebo chce na to spomenúť a chce s tým niečo spraviť. Ahoj. Nose to the grindstone, you know. Then why haven't I heard a single whoosh through the door since 10 o'clock? Did you forget we're having Deirdre's birthday party? British. Oh, we've got a pinata. We've got a pinata. To som úplne... Of course. Have you forgotten your joy? Oh, nie, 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 dal som si šest. Well, come on then, finish up. Just have a few more pages. I know you're very busy. Then don't take too long to finish. Okay. Ona si to šla hneď sa usmiela. The power cell's empty. Oh. Well, what will you do? No vymením baterku. I'll get a new one. OK, zobral som ju. A budeš ma hypnotizovať? Musím vymeniť teraz power cell. Mám to niekde nabitý? Ja, musím sa postaviť takto. Hej, hej, hej. Tu je. Puf.
Ten. A ideme si sadnúť a pracovať. Except document, to má spomienka. Brothers, I'll always look after you, you know that. The idea is to forget our nightmares, Arthur, not enshrine them. How does she know? Well, I expect you in the conference room presently. Don't dawdle. You don't want to miss the piñata. All right, I won't miss the piñata. Fú, to je veľmi vážny dokument o tom, že nejaký generál Bing, alebo nejaká iná funkcia, ktorá sa začína na G, N, genius, schválil zákon, ktorý hovorí o tom, že všetky deti pod 13 rokov musia byť do 22. júla registrované. Čo je dneska? 9. oktobra. OK. Čas tu vlastne vôbec nesedí v tejto hre. No tak to cenzurujeme, to znie negatívne. Pupuf. Starosti. Ach, daj to preč. Čo na to striekam nejaký chobotnicový inkoust, to rozmažem po celej strane. Prvé kolo testov novej antimelanchonickej medikácie boli potvrdené úspechom, povedal doktor Alexander Gross. Droga redukuje melanchonické pocity v 28 z 30 pacientov. Potkanov. Patkáne! OK, už to môžu testovať normálni ľudia, veľmi dobrá správa, ideme na to, nová droga, bum, schvaľujeme. Approved. Gilko je approved. Ale ja tu nemusím teda makať za stolom, ne? To postavíme, nebudeme tu predsa celý deň restorovať, čak o tom nejde táto hra. Takže toto je naša kancelária. Arthur Hastings, zamestnanec roka! High five! High five! Oddelenie archívov, recyklovania a potlače. To si tu rovno všetko zrecyklujem a rovno môžem znova potlačiť. To je mega oddelenie toto. Aj umelý trávnik tu má pod sedačkou, to je super. Tu môže hrať minigolf. Jak správny biznismen. Všetci biznismeni musia mať minigolf, to si pamätajte. Môžeme si vybrať nejaký šuplík? Nie. Z našho stola nič, okrem sadnutia a vybratia Restoration Machine. British flag. Oh my god, there is a British flag. Would you like a cup of tea with a side of a little lemon and biscuits? Ja sa prebačte, nebudem robiť tie prízvuky moc často. Viem, že niektorým ľuďom to vadí. Niektorí ľudia sú není proanglickí. Do you think the canister wonders what life's like outside the tube? Of course he'd have to break the tube to get out. Now I'll break it for everybody. To je režim, pozor na to, tento zmýšľa iný jak prúd, toto je iný pstruh, ten pláme proti prúdu. Vidíte, že tuto lietajú správy, ktoré sú cenzurované, určite všetky, The Internet Fork, zapnuté. Tu máme Clive Birthwistle, to bude môj kolega, oh. Clive Birthwistle. Birthwistle, sorry, povedal som to zle. You're on for the party. To je však, jak mám ja inak, super. Dobre, pozrieme si business letter, čo sa tam píše? Clive's business letter, poznámky. Drahý Mr. Birthwistle. 12 seconds later. Všetko dobré, riaditeľka Victoria. Bing! Jak s Chandlerom Bingom. To je veľmi dobrá správa. Píše tam o tom, že si tento človek, ktorý tu býva, čiže Mr. Birthwistle, chcel switchnúť office za môj, ale povedali, že by to nebolo vhodné. Ale jedna z kolegyň už nebola dlho v práci a keď sa dlho nezjaví, môže dostať jej office. Nevidí dôvod, prečo by to tak nemohlo byť. Zatiaľ nech si popne ten joy. A nech cíti svit slnečka na svoj tvári, ok? To sú starí feťáci, títo v tejto hre. Žiadny povolený človek nemôže ísť za tú čiaru. Dostám elektrický šok alebo má zmlácať tá metla? Woo! Žiadny alarm sa nespustil, tak mu to preskúmame, ale zavrieme si dvere za sebou. A kľúčik by som si zobral. Taký futuristický kôž mi pripomína jedno robota z Doctor Who. Ta-ta-da. A na stole má svoj restoration machine, nemá tu tiež nejakú tajnú správu. Poďme sa na to kúknuť. Ďalší redaktoris. Farm workers expected to return from Germany. Vrátia sa farmári z Nemecka. Approved, to je super správa. Super farmárov. S nemeckým vzdelaním. Školením. Na to začnú osedlávať Volkswagen. Taxi service restored. Very good. Máme taxi service. Ale nebudem tu makať za niekoho iného. Vstaň, už nechcem robiť sradného robotu. Wellington Wells. Imposterum zum Gaudio. To je pekné audio. Oh! Arthur Hastings, employee of the month. OK, tak aspoň vidíme, jak vyzeráme, ale hen, máme hejtera. To je náš prvý hejter toto. Už vieme, kto dislajkuje naše videá. Tu má pokrčené nejaké kúsky papiera. To môžu byť nejaké nápovedy. Poďme na to. Clive's office, anonymous letter. Anonymný list. That little shit. He wants my view. That little shit. Našiel som anonymný list v Clive'ovej kancelárii. Tu je to, čo to hovorí. Drahá riaditeľka Bingová. Jeden z vašich zamestnancov je subversívny a možno je aj downer. To je to, že je negatívny. Že nedali sme si joy. Podozrieva nás. OK, opisujú nás, že sme vysokí, chudí, s čiernymi vlasmi a hnedými očami a okuliarmi. A že sa nás bojí, ale že sme divní a robíme zbytočne staré články. OK, úplne nejaký diss note. Majú problém. Táto ženská odtiaľ to má problém. Jak sa volá? Jak sa volá tá bitch? Chcem. Bitch, jak sa voláš? Clive Birthwistle. Tak to není chlap, ja už sa strácam v tých pohľaviach. Aha, tuto je haterská malba. Ty kokos. By si mu nahlásil na YouTube normálne. Powercell si zoberieme. Ha! Nebudeš mať prúd, bitch. Good for me. Dobre, ideme ďalej. Oh.
Inak tu nevyzerá, že nemôžeme ísť spraviť, takže poďme ďalej. Pup, týmito trúbkami. Takže žijeme v uzavretom svete a uniká nám tu plyn. Možno to je plyn lásky a joyu. Čo viete, ďalší fet. Musia nás držať pod parou. Ježiš, toto je strašná hra. Fú, aj to meno. Oh! Čo sa to tak osvietilo? Bavilo všetko? Také by som sa opil v Mafii 2. Prudence Holmesová. Fuj, to má zhnité ovoci ako darčeky. Vítaj späť, ahoj. Som glad you're back. Takže niekto sa nevrátil a nebol welcome back. Pozrieme sa na jej správu. A, žiadna elektrina, to nevadí. My máme vlastný power cell, ne? Tan, tararan, tan, však sme si domyslili z vedľajšieho ofisu. Poďme sa na to pozrieť. Možno tam bude nejaký hint, čo sa jej stalo. Bolševici proti Európe. Tuto chudinka Betka mala strašnú robotu. Betka. OK, kašame na to, nebudeme tu pracovať u nej, ale môžeme si zobrať... You want your joy, Pro. I mean, you too. Oh, takže Joy si tiež prestala dávať takéto candies. No pekne, dostávame sa ďalej, zistujeme. Nemôžem si zobrať tie candies do zásoby. Môžeme si dať aj takú minihru, že vždy, keď si v hre popnú Joy, asi popnem chrumku. Prvá štartovna. Takže Joy tiež niečo zistila a preto tu nechala tabletky. Nemôžem si ich zobrať, že by som ich predal, aspoň niekomu vyšmelil. Že by som ich tu videl v šatníku, viete, ako so šéfovou. Betty, chceš. Ale však to je úplne legálne práve. Grand prize winner. Prudence Holmes, dobrá je. Prudence. Stará dobrá kolegyňa, môžeme si pozrieť obrázky. You're not coming back, are you, Prue? Kam asi išla? Pozrieme sa na tento veľký, túto poster, ktorý je najvýraznejší zo všetkých, všetky sú asi u ovníku. Loď St. Lawrence do Kanady. Utečte na lodi do krajiny plnej prírodných divov. Kanadské párne lode. Tak utekla do Kanady, ne? Kolego. Hastings si volá. Takže ďalej na chodbe. Hopkins Jones, ďalší s kolegou. Oh. Niekto mi volá, akorát dal to napíname, zruším hovory. Všetky. To je inšpektor Joy, ne? Tomu musí zapichávať dávku vždycky, keď už začína byť nejaký negatívny. To je, ako keby zdrogovali nejaké dievčatko. Ježiš, to je strašné. Ahoj. OK. Tá ich maska vyzerá viac ako Anonymous maska, než tá moja. Nesiel mi hamburger! Takže sme skončili toto pri zatiahnutom žalúzi s Hopkinom a inšpektorom. Ktorí sa to zamkli, aby mali intim, čo? OK. Rozdrsené papiere na chodbe. Tu sa stalo niečo násilné, tu si niekto nezobral Joy, jak ja, no maj, to začína vzbúra. Ľudia prestávajú brať drogy. Zveriť a dosraček, no. Keby naši politici prestali. Okej. Okay. We seem to be a bit behind in our work, now that you mention it. Ty kokos, no. Tým, že všetci tam dajú najviac pilky, sa tam zdrogujú jak dogy, tak sú potom všetci happy, nič neurobia, nemajú starosti a tento to vidí bez pilky a BOOM! Back to reality. Kokos, riadne veľa bordelu. Tu je náš herec traileru. Pán doktor, čo robíte? Tam mi dosť pripomína Jokera inak. Ešte lebo tie ústa má také. Také. Alright. Máme tu niečo na stole? Nič. Wow. Tu si nikto nevšimnete ani toto? Že on tu padajú. I never noticed that. LOL! Oni to majú... Fix that or empty the bucket at least. Oni to majú spravené, akým im vytekala voda, že im to padá do kýbla, to sú správy. Ej, to sú blázni. Dobrý humor tejto hry, strašne zvrátený. Happy the country that has no history. No pomeď, no však tam majú piňota. Ak si dobre pamätám. Piñata. There you are. You nearly missed the piñata. It's the most adorable Spanish custom. Uncle Jack did a whole show about it. You smash it until all the candy comes out. To je psychiačka. Come on, hit it. Hit it. Rozbito, kým všetky čokriky vidú von, rozbito. Give it a whack. Všetci sú úplne nadšení. What are you waiting for? Smash it. Go on, smash it. Ideme na to. Bam. Oh. Damn. Fuj, oni to žerú. Patkanie! Zavol by niekto prosím hygienu. Oh shit, toto je... You are off your joy. Take one of mine. Oh my lord. Nezoberem si. Call security. Čo? We've got a downer. Nejsom downer, nič sa nedie. Hej. Dobre, zabarikadovali sme dvere. Dobre, nezdrogoval som sa, odmietam. Už ma chcela zdrogovať kolegyňa. Tak teraz musíme uniknúť, toto sme ešte nevidel. Veľmi dobre. Takže crouch. Takto s krávými rukami môžeme ísť ďalej. Tu je taká prekážková dráha. Oh shit, policajti! Nie! Dobre, letel som schodami, krása. Ty koľko sme sa rozdruzgali, tak poďme. Bez drogy. Necítim bolesť, musím byť o dosť nepríjemnejšie. Uteč! No Arthur!
Utrhni trubku, presne tak. Doňho. OK. Tak nás chytili policajti a vypli nás. OK. Bobíci, ak sa volajú títo britskí policajti. Veľmi dobré. Sakra. I can't believe I'm still alive. Dostal si dva rany obuškom, kámo, do gebule, ale... Feels like I lost an argument with a train. Jak to, že nejsme o väznici? Jedine... Jedine, že toto by bola väznica teda. Máme tu telku, tak čo sa... Aha, som sa chcel pozrieť zblízka, čo sa deje. Medical supplies a vnútri máte chlast, alkohol a bandáž. To sú ideálne zásoby, super, take all. Uf. To budem vyberať vo Fallout všetko. Pick up grapefruit juice, všetko zberáme čo najviac. Zásob nie je nikdy dosť. Filtrovaná voda, bereme. Treba piť, treba dodržiavať pitný režim, ako hovorím v hre. To je náš stash a to je náš inventár. Aha, okej, okay, nie je toto náš house? Nie je toto náš crib? Je GTAčko, máme dom, tak tu máme túto trubku. Jasné, toto je naša posteľ. Vyzerá to, že máme nejakého suseda spolubývajúceho hore, alebo som iba prepatý a raz pím tam a raz tam, sa neviem rozhodnúť, jak ja v detstve. Reálne som to spravil. Žal som si hrozne veľkú schodovú posteľ, potom som spravil takúto hovadinu. OK, kabina sme vybrali. Pointy stick a metal bits. Ostrá palička a kúsky kovu, no to je teda popis predmetov. Skrý, niekto by to nechával. Môžeme odísť zo safe house-u, presne tak, to je safe house. Tak čím sa napijeme? Cítite sa smedný? Inventár? Tak si dajme. Dusik. Som povede? Alebo si dáme chlast? Bom, okej, okay. Napili sme sa, vidím rozmazane. Není to síce jak po Joy, není všetko ideálne, ale všetko rozmazané. A strašne rýchle trezvem. Toto není v Británii, toto je v Rusku. Tam jedine takto rýchle trezvem. A Playboy! Alright, vyberme safe. Tak môžeme ísť tým smerom ešte čeknúť túto. To je naša prezliekareň. Oh. Počka, to je niekto reálny ako postava. To je pani Stouková, to je mŕtvola pani Stouková, neviem, to je pani Stouková, ale mrzí ma to. Tak ju poďme prehľadať. Ečkom aspoň, sekunda potom, jak som našiel mŕtvolu. Poďme ju prehľadať. No jasné, je prázdna. Pani Stouková je prázdna úplne. Jej poznámky, tak si môžeme pozrieť, čo sa deje. Bitter Dankeschutz! Horké poďakovania. Moje spomienky sa všetky vracajú, je to strašné. Snažím sa myslieť iba na pekné veci, ale vždycky, keď sa prechádzam týmito starými ulicami, vidím ju bežať hore a dole. Pamätá si ma, nemyslíš? Bola tak mladá, cvičila svoje bitter dankešny. Čudujem sa, kde ju zobrali a prečo prestala písať. Snažím sa myslieť, čo by povedal Stanley, ale on bol na nič, vždy bol. Neviem, koľko ešte toto všetko zvládnem. Je tam hedge, je tam škára na Appleholme. Len keby som mohla utiecť na pevninu, tam musia byť nejakí ľudia. Ako sme inak tieto dlhé roky tradovali za jedlo? OK, čas nám beží veľmi rýchle, som si teraz uvedomil. Doteraz sa tu zdržiavam, čítam listy. OK, tak to bola pani Stouková. Budeme na teba spomínať pokoji Stouky. Bola asi veľmi dobrá babička, poslušná. No, takže tam máme asi našu údržbáreň, kam sa nedostaneme. OK, tak poďme na ulicu. Telka nám hraje melódie, necháme ho hrať, nech toto není. This is jammed. I'll need something to pry it open. OK, tak toto je zaseknuté, potrebujeme nejaký Jimmy bar. 20 minutes later. OK, keďže nám to písalo, že potrebujeme basic lockpick, tak sa poďme pozrieť do našeho menučka. Vidíme, že zás nám kleslo trošku smednota a hladnota, alebo sa nám nedal žiadne žrádlo. Tu máme nástroje, máme basic lockpick. Treba k tomu, no, to je tam aj craftingový systém, že potrebujete zbierať základné veci. Tam sme zbierali tie metal bits a teraz to môžeme vyrobiť. Takže basic lockpick, craft. Krásne, to bola rýchlovka. Tak to bude perfektné. Toto sú basic nástroje, mechanické, pointy stick. Aha, to máme vlastne. A tá sa skladá zo šutra a z konára. Takže to je taká základná zbraň. Potom tu máme caltrops. Unless you are a fakir, you probably don't want to step on this. Aha, takže to sú pastičky na zem. Normálne vlastne také klinčeky, čo dávate pod auta, aby prepichali gumy. Chemické, máme first aid kit. A to zabráni krvácaniu. Tomu nám chýba ešte jedna bandáž. Takže takto si krásne viem vycraftiť veci. To je mapka. Poznáme zatiaľ iba pivnicu. Tu sú naše poznámočky. Oblečenie. A status efekt náš. Oh, aký smutný. Totálne triezvy. 0% drogy v krvi. 49 jedlo, 33 tekutiny. Spánok 79, lebo som spal. Hore, sme na tom v pohode. Tak šupneme si alkoholie. Tak dáme Včko, aby sme to piklokli. A môžeme sa pozrieť do maintenance lockeru. OK, je tam nejaká pilka, metal beats, Jimmy bar. Tu sme potrebovali na dostanie sa hore. Cloth, strange meat. Bam! Takže nemusíme už trácať čas, poďme rovno na ulicu. Pam pam pa. Hečneme to s Jimmy barom. A mám celkom myšmaš to, čo sa stalo, však nás dobili policajti a už som doma? To ma akože bezpečne dovezli domov. Tak a sme venku. Není toto už sloboda? Asi ne, ale je to zvláštne, že bývame v trúbke. OK, quest found. Escape was added to your journal. Oh, to sú downers. Vyzerajú úplne jak zombici z Walking Dead. To sú ľudia, čo neberú drogy a sú nebezpeční, lebo sú zdivočeli, lebo sú strašne depresívni. A preto tu máme
toto. Hua. Ha, bitch. Chceš čo skúsiť? Zabijeme Downera. Sme stále smední. Čo, alkohol nepomáha, kámo? Alkohol bol vždy riešenie, predsa nie? Tak si dáme Crane Grapefruit Juice. Oh, ten dosť pomal, tak dáme ešte jeden, nech sme úplne full. Nech nie sme vôbec thirsty. Čo, už nemôžeš sa napiť? Nemôžeš dva za sebou? To nemáš akože takú kapacitu? Ó, oh, dobre, dobre, super, super. Dali sme druhý, to sme doplnili, sme už vôbec nejsme, hladní sme troška. Strange meat. Ah, strange meat je super. Akurát trošku divne som to strávil s divným zvukom, ale zvládol to. Ešte troška dáme jerky, úplne doplníme jedlo, takže nebude chyba. Ah, sme na tom v pohode. Takže náš safe house je toto, sme čo ak hobiti, žijeme v trúbke. OK, v strede parku. Takto sa vchádza ľuďom do domov, hej, do takýchto trúbiek. Tak to poďme preskúmať. Ach, tá grafika mi úplne sedí. To sú presne také hry, aké sa mi graficky ľúbia spracovaním. Oh, trošku som prebehol cez toto, ale tak je to predsa len alfa verzia toto. Nehráme hotovú hru, takže nemôžeme sa spoliehať, všetko bude dotiahnuté. Taký krásny obrovský barák, ale rozožratý. Koľko znaš, že to spadne na dno, toto vrzga. Zobrem si filtrovanú vodu. Je toto také open vrdácké, no? O, polievočku sme si mohli zobrať. Môžeme si sadnúť a čítať. To je dramatické. Také britské. Sadnúť si a čítať. Nová príchuť Joyu. Kokos! Super. To by som si dal, ale mňam. Kokosové. Ale ne, drogy. Takže spoznáme kokosové drogy takto postupne. OK, diváci, to bolo všetko na dnešnú epizódu. Ja viem, jak to nemáte radi, že keď sa blížime ku koncu, začne to byť napínavé. Bam, koniec. Ak sa vám táto hra páči a viete si z toho predstaviť sériu, určite hoďte like. Very good. Majte sa. Čaute. Uvaža. Kus, to bola jak strela. To bola jak strela, no. Viem.